V momentálnej chvíli si každý z nás prechádza nejakou tou životnou fázou. Či sa práve ešte len učí tie veci, alebo či už je majster, všetko z toho je fáza života. A každá fáza života má svoje pre a proti, ale každá fáza života je nádherná. Takže moje meno je Karol Rác, umeleckým menom Kalebzis, no a dnes sa pozrieme na fázy života. Celkovo ten názov je z jednej strany dosť taký desivý, pretože fáza života je to nejaká časť, kde má proste čas ide a vy s tým neurobíte nič. No ale predsa sa narodíte a až postupne pekne umriete. Hlavné je to, čo sa deje medzi tým. Takže vlastne poďme si to nejako tak prebrať, že vlastne ako každá fáza funguje a vlastne ako vám poviem, že v aké som ja fáze, ja som momentálne fáze, ktoré sa učím ešte všetko, pretože ja sám sa momentálne nachádzam v tínežerskom veku a proste už nejaké to zmýšľanie hľadám proste zmysel v každej veci, čo asi existuje na tejto planéte, proste aby som si vedel urobiť nejaký svoj vlastný vizuál na nejaké veci. No a vlastne, aby sme to začali tak od začiatku, to vlastne sa narodíte. Je to fáza, kde proste potrebujete rodičov a potrebujete niekoho, kto sa proste o vás bude celý čas starať a áno, pre tých rodičov je to fakt náročné sa postarať proste o niečo, ako som práve ja, takže je to dosť. Proste starať sa o vás budú až do proste, kým neskončíte celú školu, pretože po škole už sa nejako proste snažíte dostať aj vy na svoje vlastné nohy, aby ste proste zarobili na svoje veci, aby ste proste pokračovali vo svojom živote a vlastne aby to išlo celé ďalej s tým, že už by ste nezaťažovali svojich rodičov. Takže celý vlastne ten priebeh medzi tým, keď sa narodíte a proste to medzi, čo je ešte medzi tou školou, tak je tiež dosť zaujímavý, pretože je to dosť fáza, kde proste pocítiš svoje prvé utrpenia, pocítiš svoje prvé také väčšie úspechy alebo menšie úspechy kľudne a proste celkovo je to také úplne iné. V tomto veku si proste aj postupne nájdete nejakých tých ľudí, s ktorými budete pracovať, ale hlavne si postupne nájdete svoje hobby. Hobby typu toho, že to môže byť aj práca alebo hobby ako celoživotné hobby. Či už to je šport, či už to je nejaké kreslenie, či už to je práve natáčanie, alebo či už to je ďalších milión rôznych vecí, ktoré proste vymenovať nebudem, pretože ich možno ani nepoznám. Takže áno, táto fáza života je fakt taká veľmi učenecká, ale keď si tak vezmeme, celý život sa učíme. No ja si myslím, že táto fáza, kde momentálne som aj ja, tínedžerská fáza až to celkové narodenie je také, kde najviac naberáte tú skúsenosť a najviac sa učíte. Samozrejme, keď chcete, keď nechcete, tak je to na vás, ale môj osobný názor na to je, že by sme proste mali čo najviac počúvať a čo najviac proste sa vzdelávať. Keďže máme už aj internet, tak vieme sa proste jednoducho naučiť veci, že si vyhľadáme niečo a vieme to hneď prakticky, nepotrebujeme ísť za, dajme tomu nejakým tým učiteľom a proste sa dokola pýtať to isté, vieme si to vyhľadať a vieme to mať o jedno kolo rýchlejšie, proste nemusíme to nejako riešiť dokola. To je fáza, v ktorej som teraz ja, ktorú vám viem opísať, že proste áno, boli pády, boli nejaké také tie výšvy, kde som sa cítil ako boh, ale samozrejme cítil som sa ako nula, pretože môžem a každý má na to právo. No ale ďalej mi bude také trošku ťažšie rozprávať, pretože som sa do tej fázy nedostal, no z toho, čo som počul, by som to tiež nejako rád prebral, že vlastne dajme si tak, že od tej dajme si to tak, že od tých 20 rokov proste, čo už idete až do neviem koľko rokov, koľko sa dožijeme všetci, vlastne už si hľadáte takéto svoje upokojenie, pretože teraz ja som taký roztržitý, že chcem toto robiť, budem to robiť, chcem toto kúpiť, chcem to a proste je to také moc rýchle a nejak sa ten život nechce zastaviť a spomaliť, takže nejako fakt všetko rýchle, ale mám taký pocit, že od takej tej 20-ky už by ten život sa mohol trošku že spomaliť, teda dúfam, neviem jak to bude, že by sa mohol spomaliť a vlastne celkovo ten priebeh by mohol byť taký pomalší a kľudnejší. A keď nie, tak až po 40-ke, no teda. Možno, že veľa ľudí teraz kýve hlavou, že vlastne som mladý na to, aby som takúto tému rozoberal, no vlastne mal som to v hlave celý týždeň a chcem to tak nejako rozobrať proste, že sú to fázy života a myslím si, že každý má právo povedať svoj názor na to, že ako by ten život mal vyzerať alebo ako podľa neho bude vyzerať ten život. Takže moje také myslenie, že od tej 20-ky by sa to, ale že proste nie že nárazový, že pád, ale že proste by sa to tak mohlo spomaliť a že proste si nájsť nejaké to svoje miesto v tom danom živote alebo na tej danej planete celkovo. Nájsť proste samozrejme niekoho, s kým ten život chcete celý prežiť. Môj osobne, ako by som to chcel ja mať, alebo mať v pláne vlastne, že od tej 20-ky až do dajme tomu 30-ky by som veľmi rád cestoval, pretože povedzme si, že svet je nádherný a ak budeme stať na jednom mieste, tak to fakt nemá význam. Samozrejme na to treba peniaze, takže práca je jednoznačne, čiže medzi tým samozrejme treba pracovať stále a takéto veci, ale veľmi rád by som precestoval nejakú časť sveta, určite nie sám, určite s mojou polovicou, takže jednoznačne by som to takto rád precestoval. No a vlastne keď už prejde ten vek, tak samozrejme musí prísť aj ďalšia stage alebo ďalšia fáza života, čo sú samozrejme to isté, čo robili naši rodičia, tak sú to deti, kde proste si musíte vychovať, musíte si tým prejsť. Samozrejme nie každý za to je, pretože áno, je to veľmi zložitá vec, mám málo rokov na to, aby som to rozbral, pretože to neviem, no z toho, čo som počul, by som si mohol samozrejme povedať, že je to
fakt náročné, no zároveň keď mi ľudia povedia, že je to krásne, ako vidia proste, že vyrastá niečo, čo proste sú oni prakticky, tak je to že nádherná vec. Samozrejme nie každý so mnou teraz súhlasí, je to každého osobný názor, je to veľmi dôležitá vec v živote, takže každý má na to svoj názor. Samozrejme nechcem to nejako teraz rozbrať silnejšie, pretože nechcem nejaký hate komentárov, ale áno, je to nejaká tiež samozrejme fáza života, ktorú som to musel spomenúť. A vlastne potom to prejde celé, že vlastne staráte sa o nich, oni budú mať tiež potom nejaké svoje hobby ďalšie, ktorých ich budete podporovať a ďalšie veci. Potom samozrejme dúfam teda, že príde dôchodok, ktorý si predstavím, že bude taký fakt už že kľudný, že nebudem si nič potrebovať veľmi extra robiť, že fakt, že už len budem tráviť ten čas s ľuďmi, ktorými fakt by som chcel ešte v tom čase mať a uvidíme, že ak to celé dopadne. Takže toto sú také nejaké moje menšie myšlienky na to, že ako by mohlo vyzerať moje fázy života, ako si to celé predstavujem, pretože je to fakt ťažká téma, ktorá proste sa dá rozoberať do nekonečna a s rôznymi ľuďmi, pretože každý človek má na to úplne iný názor, takže vlastne 100 ľudí, 100 príbehov z tohto. Takže vám ďakujem, že ste toto video dopozerali a sem budem veľmi rád, ak tento kanál podporíte odberom, lajkom, pekným komentárom a napíšte mi samozrejme svoje nejaké myšlienky na to, čo si o tom myslíte. No a teda môj meno bol Karol Rác, umelecký meno Kalebzis a vidíme sa u ďalších videa, takže čaute.